Ako sa cítime? Cítim sa jak tehotná pregnant som. Vyzerám jak hrášok. A mňa? A vidno mi uši pohodené. Tamarka, krása si cipána. Kampuso? Fit check. Takže Nike z Nike. Ja mám najlepšie sandále. A ja mám najlepšie sandále. Ja Cipána mám s Barčou najlepšie. Adam Sandler. Adam Sandler. Hej všetky. To je na Anikin mobil. Bože, veď ako to mám na šírku, keď držím padlo? Terka, ty potom nesurfuj. Slovensky, prosím. Dobrý deň. Kamu, tak my sme. Cipána, Anika, šírku, Anna Vera. Však ja mám múdrosti života. Ja mám verím. Jasné. Cipána, Anika. Oh my god. Dobre, teraz som ja, Tamara. No poď. Ja ťa nemôžem držať. Poď za ja? Poď, rýchlo, držím ti padlo. Ono to strašne stúdi. Sofia, nie, že spadneš do tej vody. Dúfam, že spadneš do tej vody. super Ale nepraje také, čo sú. Ale nie je to vo vtip, neboď sa. Titanic. Chudák. Falling for you. Žeru ma komare. Viat. Ne, to by... Slovenského. Davida nevidno, ho zakrývaš. Brosky. Oni sa fajtujú. Oh my god. Ja. Čo všetci, idem sa vám vyspovedať. Proste je mi ľúto, že sme nešli na 3 koruny. Proste sme tam mohli ísť. Ale tak nevadí, no. Ja pôjdem s mamkou alebo na budúce. A strašne mi je ľúto, že proste už ideme do 8, že to strašne rýchlo letí, ten život. Čiže si ho treba užívať naplno. Tam sú 3 koruny. A tak. Tam je Poľsko. My sme na Slovensku teraz už. Ale Poľsko, ja mám poľský pás. Poľsko je moja ďalšia krajina. Tak. Tam pôjdem na budúce. Na všetky 3. My nemáme nič také. Prestaň. A takto. Ideme teraz do toho obchodíku. Ja som žabka, ty si žabka, my nemáme nič takého. Jedna labka, druhá labka, kryjelka žiadného. Ak mi vyminieš baterku. Nevidno ťa. Tak nekúp. Nemám. Nie? A čo? Dobrý deň. To je strašne dobrá vec. A kde je zase tá terá? Veď už ide do schopný. Ideme do jeden most, teda? Daj, ja idem vás zatiaľ povedať story time o tej modrine. Že toto, to som sa, ako som sa stávala, Nevidno to. ako som sa stávala, akože hore, tak som sa buchla o roh stola. Teraz žiješ v jaskyni? A to sa iba podariť môže mne. Pomeň nám. Prečo či žijem v jaskyni? Lebo nezatváraš dvere a jaskyni nemá dvere, vieš? Ty čo tam robíš za MG. Terka prvýkrát zažila. Ja mám 25% kde? Ja mám 4. Ideme na most. Na mega pekný sunset, ktorý je o asi hodinu. Vyberaj. Tuto, čiže rozoberám a to cappuccino. Nanuki. Wow. Hej. To viac prestaň, ja sa bojím.
Kámo, ja som to zasvietil, akurát na tebe sa zasvietila ona. To ti nechám. On the stage in my heels. Preboha Ježiša Krista. Marta, nie, že ti parochne odletí. Co smeješ? To čokoláda? Ja chcem. To bude ti babka. Povedz, čo nie? Ideme domov. A že to bolo dobré. Nerob. Najmenšie dieťa zabil. Čo? Taký najmenší. Nie. To nikomu na auto. Ježiši Mária. Prosto sa dá hovoriť, že? Berka, no pohni sa, aby som... Som chcela vyspieť. To si to nalepila tam, že je najmenej to. No, nik vidno. No veď Čo si dostala? skôr, čo ty si dostala. Verka, ty? Mrhlinu. Nahráme hranolky. To si ty tak roztrepala, či to? Nie. A to viac? No to vyzerá, keby sa tam niekto jedol, to je jedna vec, druhá vec, dali tam túto To ten ujo, čo mi nepôjde. zmrzlinu a posypali iba na vrchu tým KitKat. A ty to máš tak? Čiže, no, dobre.